Čaute priatelia, čaute fanúškovia. Práve som sa dočítal, že toho Djokoviča opäť zadržala migračná polícia. Ľudia, toto, čo s ním robia, toto, čo sa deje, je naozaj už vrchol, ale naozaj maximálny vrchol šikany a terorizmu. Najprv zavrú do hotela pre migráciu, kde ho stráži nejaká migračná polícia. Potom na základe súdneho procesu, čiže nejakého rozhodnutia ho prepustia a na druhý deň ho opäť zavrú pod dozorom nejakej polície ako nejakého zločinca, nejakého vraha alebo teroristu, a to len preto, lebo nie je zaočkovaný a riskuje 3 roky väzenia. Austrálsky minister sa vyhovoril tak, že ak by mu ten vstup do krajiny povolil, tak tým pádom by ohrozoval zdravie a životy športovcov a účastníkov a vyvolal by tým v Austrálii protesty a nejaké nepokoje. Ľudia, to je taká výhovorka, to je taká absurdita a taký vrchol primitivizmu, pretože nikto nemôže byť obvinený za to, čo niekto iný predvída, pretože ak raz Svetová zdravotnícka organizácia tvrdí, že očkovanie pomáha pred komplikáciami, tak prosím vás, povedzte, ako môže nejaký tenista, ktorý má dokonca negatívny test, ohrozovať a komplikovať zdravie a životy všetkých tých, ktorí si tam úplne totálne všetci komplet zaočkovaní. Ľudia, ja sa teda pýtam, kde je OSN, ktoré kryje chrbát mimovládnym organizáciám, ktoré sa v Stredozemnom mori so svojimi loďami hrajú na záchrancov tých fiktívnych stroskotancov a navážajú do Európy húfy nezaočkovaných migrantov z Afriky bez dokumentov a bez víz, ktoré si Djokovič musel vyvediť na austrálskej ambasáde. Samozrejme, že niekto mi to môže akože oponovať, že ich dávajú do karantény na 10 dní, ale to samozrejme neznamená, že ich po tej karanténe na silu očkujú. A keď sa samozrejme nechcú, tak ich vrátia naspäť do Afriky. Retičky o tom, že ich nevracajú preto, lebo im tam v Afrike hrozí nejaká vojna, môžu vyprávať akurát tak tí vymývači mozgov z tých pochybných zapredaných médií, ktorými sponzormi sú práve tieto mimovládne organizácie typu Soros a company. Verím tomu, že ak by sa jednalo o nejakého tenistu s inou farbou pleti, tak aktivisti z BLM by z toho urobili taký škandál alebo takú aféru, že by z toho austrálskeho ministra urobili behom pol minúty nejakého rasistu alebo dokonca fašistu a nabili tam rozbíjať výklady a hrať sa, ako ich tam nikto nemá rád. Ale keďže sa jedná len o obyčajného a nepohodlného Srba, tak samozrejme treba do neho kameňom, pretože v dnešnej dobe byť nezaočkovaný je horšie ako zločinec alebo nejaký terorista. Ak má samozrejme niekto pocit, že niekomu tu naozaj ide o to zdravie, o tých občanov, nech sa pozrie do celého sveta, čo urobili všetky vlády všetkých krajín pre zdravotníctvo behom týchto 2 rokov. Absolútne, ale absolútne nič. Minuli miliardy na absolútne sprostosti. Zdevastovali ekonomiky, terorizovali a pokutovali ľudí a zakázali im dýchať čerstvý vzduch, a to len preto, aby ich nejaký vymývač mozgov neobvinil, že sú na svojich občanov príliš ľudskí. Priatelia, absurdita. Prajem všetkým príjemný zvyšok tohto večera. Majte sa krásne. Čaute.